Ďalší na rade je Kuky, môj oddaný klan líder, to zle na svietia, takže Kuky, ako sa ti páčilo na stredku? Pohode. Ďakujem za rozsiahlu odpoveď, počúvaj. Tak sme si všimli, že troška si sa ako prvý tu sundal. Ako to bereš ako východniar, že proste prvý si sa dal dole, keď by si mal vydržať dlho? Ty kokot, ja som pil s tebou, takže, ako by sme povedali my na východe, do piči. Na turnaji, ktorý sme si tu mali, si podal zo pár skvelých výkonov. Napríklad si dokázal zo spektrov za 30 minút dať 11 creepov. Máš na to aj nejaký recept špeciálny? Jeden dinár. Máš na to nejaký recept špeciálny? Počujem ja sem. Dal som 22 creepov. Nedal! Keby som to prepočítal na eurá, 0,35 centov, aj 4 centy. No a dokázal si ďalšiu vec. Za 3 polovičné bagety si zaplatil 11 eur a potom si odo mňa pýtal 2 eurá. Aj na toto máš nejaký recept? Mám. Prídeš do bagetérie, povieš 2 kuracie bagety, 1 šunkovú. Oni sa ťa opýtajú, akú? Oni ti povedia, ja im povediem. Poviem. 2 kuracie, 1 šunkovú. Povedia ti 11 euro. Nie. 10 euro 90 centov. Tak. A dáš im to, hej? A dám im to, že by som sa s nimi nejebal. Ďakujem ti za rozhovor. Chod do piče.